Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení ostatní prítomní, otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trebišove a všetkých vás na ňom vítam. Zasadnutia sa zúčastňuje 21 poslancov, čo je nadpolovičná väčšina a Mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Program zasadnutia ste dostali v pozvánke. Má niekto návrh na zmenu programu? Nie je taký návrh, dávam hlasovať o tom, aby sa zasadnutie riadilo programom uvedeným v pozvánke. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Program zasadnutia bol schválený. Do návrhovej komisie navrhujem týchto poslancov. Pán Selecký, pán Šrobar, pán Begala. Má niekto iný návrh? Nie je iný návrh, dávam hlasovať o tom, aby návrhová komisia pracovala v uvedenom zložení. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Návrhová komisia bola schválená. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána Bulu a pána Hrdlíka Ivana. Nasleduje bod 4. Organizačno-technické zabezpečenie volieb do orgánov samosprávy obcí v roku 2014. Tak ako každoročne, respektíve každovolebne, pred každými voľbami predkladám vám, vážené mestské zastupiteľstvo, materiál súvisiaci s voľbami, a to harmonogram organizačného technického zabezpečenia volieb do orgánov samosprávy obcí, určenie volebných okrskov a volebných miestností, určenie zamestnancov zodpovedných za organizačno-technické zabezpečenie volieb a počet obyvateľov obce, respektíve v našom prípade mesta. Všetko sú to materiály, ktorých predloženie vyžaduje zákon o voľbách do orgánov samosprávy obci číslo 346 z roku 1990. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskuziu. Končím diskuziu k tomuto bodu a žiadam návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove berie na vedomie organizačno-technické zabezpečenie volieb do orgánov samosprávy v obci v roku 2014. Ďakujem za návrh. Prosím, hlasujte. Návrh bol schválený. Nasleduje bod číslo 5. Volebné obvody a počet poslancov v nich na volebné obdobie 2014-2018. Skôr než otvorím diskuziu k tomuto bodu, dovolte mi, vážené mestské zastupiteľstvo, uviesť, že ako predkladateľ tohto materiálu navrhujem, aby sa počet poslancov Mestského zastupiteľstva vo volebnom období 2014 až 2018 znížil z doterajších 25 na 19. Dôvody tohto môjho návrhu máte bližšie popísané v dôvodovej správe. Vyberiem len niektoré z nich. Je všeobecným trendom znižovanie počtu členov zastupiteľských orgánov. Trebišov v súčasnosti je v kategórii podľa zákona o obecnom zriadení medzi 20 000 až 50 000 obyvateľov. Pre túto kategóriu je určený počet poslancov Mestského zastupiteľstva od 15 do 25. Počtom obyvateľov sme na spodnej hranici, keďže
v Trebišove je v súčasnosti 23 502 obyvateľov. Počtom poslancov mestského zastupiteľstva sme na hornej hranici na počte 25. Proporcionálne počtu obyvateľov by v Trebišove malo byť 17 poslancov. V Národnej rade Slovenskej republiky je predložený návrh skupiny poslancov za stranu Smer SD, ktorým sa má novelizovať zákon o obecnom zriadení. Je pravdou, že už nie pre nasledujúce volebné obdobie, pretože to už sa nestihne, ale podľa tohto zákona by pre Trebišov pripadal počet poslancov medzi 15 až 21, keďže sa tam znižujú intervaly, podľa ktorých sa potom zákonne prideľuje počet jednotlivých poslancov. Znižovanie počtu poslancov obecných a mestských zastupiteľstiev v súčasnosti už je realitou v mestských častiach Bratislavy a Košice, kde sa tak stalo na základe novelizácií príslušných zákonov a je povinnou náležitosťou pred voľbami, aby mestské zastupiteľstvo rozhodlo o určení volebných obvodov a určení počtu poslancov v nich. V prípade, že by sa znížil počet poslancov z doterajších 25 na mnou navrhovaných 19, vytvorí to vzhľadom na počet okrskov v Trebišove, ktorých je 19, predpoklady na to, aby v ďalších volebných obdobiach, pokiaľ bude vôľa v mestskom zastupiteľstve, volebné obvody sa rovnali volebným okrskom a týmto nadväzujem na návrh, ktorý tu zaznel na začiatku nášho funkčného obdobia ešte v roku 2011, aby v okrsku si občania priamo volili poslanca, ktorý ich bude zastupovať v mestskom zastupiteľstve, keďže okrsok by sa rovnal obvodu. Rozhodnutie o volebných obvodoch a o počte poslancov je však vo vašich rukách. Je to výsostne záležitosť mestského zastupiteľstva a pred každými voľbami, opakujem, má mestské zastupiteľstvo rozhodnúť o tejto svojej povinnosti. Nie je možné prevziať do budúceho volebného obdobia automaticky počet poslancov, ktorý bol schválený pre volebné obdobie 2010 až 2014. Takže nech sa páči, otváram k tomuto bodu diskuziu. Pán Cibere, nech sa páči. Dobrý deň. Vážené zastupiteľstvo, tak ako býva zvykom, stále mimoriadne veci, respektíve vážne veci sa preberajú na mimoriadnom zastupiteľstve. Poslednú dobu je to móda dnešného nášho vedenia, že takto rozhodujeme v rámci samosprávy v meste Trebišov. Veľmi správne pán primátor poznamenal, že navrhuje zmenu z 25 na 19 poslancov tohto mestského zastupiteľstva v budúcom volebnom období. Takou povinnou reseržou si prešli aj cez facebookovú stránku, kde ľudia to vítajú a navrhujú a sú radi, že sa ušporí minimálne 1 000 000 eur na poslancoch. Je to zavádzajúce, pretože sa to neušporí a nebude táto úspora adekvátna tomuto zníženiu poslancov, teda jeho zámeru. To je môj osobný názor a preto aj chcem sa k tomu vrátiť a poznamenať. Na začiatku tohto volebného obdobia aj ja som sám navrhoval, aby sme sa hneď od začiatku zaoberali možnosťou a prakticky už aj potrebou zmeniť voľby v meste Trebišov, a to tým, že zmeníme volebné obvody, teda z 3 na 19 plus 1 volebný obvod, teda, že by nevolilo sa tak, že 12 poslancov sa volí v polovičke Trebišova vo volebnom obvode číslo 1, 12 poslancov sa volí vo volebnom obvode číslo 2 v Trebišove a jeden poslanec sa volí vo volebnom obvode číslo 3, to je časť Milhostov.
Navrhovalo sa, aby skutočne tých 19 poslancov bolo za mesto Trebišov vo volebnom obvode číslo 1, číslo 2, ale tým spôsobom, že každý jeden okrsok, 19 okrskov, bude mať svojho poslanca. Teda, že by bola transparentnosť tejto voľby taká, že si tí občania v svojom volebnom okrsku od 1 až po 19 vedeli vybrať z týchto kandidátov na poslancov sami. Dnes máme postavenú situáciu, ktorá vyhovuje neviem komu, že budeme v Trebišove voliť vo volebnom obvode číslo 1 8 poslancov, 9 poslancov, vo volebnom obvode číslo 2 9 poslancov a volebný obvod ostáva zachovaný v Milhostove jeden poslanec. Teda mi povedzte, aký tu je význam, aký je posun dopredu, že Košice a Bratislava zmenili počty volebných poslancov. Tak je to ich problém, nie je to problém náš. Myslím si, že pokiaľ takúto vážnu vec by sme mali by sme rozhodovať nie na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve, ale na riadnom mestskom zastupiteľstve a minimálne aspoň v prvej štvrtine volebného obdobia, keď sa predloží sa občanom na takúto všeobecnú diskuziu, ale najmä nikdy závažné veci neprerokúvávame v komisiách. V komisiách skutočne, kde sú zastúpení aj občania z radov nie poslancov, by mali možnosť sa k tejto veci oficiálne vyjadriť. Preto podľa môjho názoru áno, zmeniť počet poslancov, ale zároveň vytvoriť volebné obvody na báze volebných okrskov, teda v každom okrsku by sa volil jeden poslanec a nech ich tam kandiduje koľko chce. Teda nie som za tento návrh ani nepodporím a nepodporím ho práve z tej veci, že táto otázka nebola všeobecne prediskutovaná, ani na zastupiteľstve a čo najviac ma hnevá, alebo respektíve ťaží na jednotlivých komisiách, ktoré sú poradné orgány mestského zastupiteľstva a vedenia mesta. Teda navrhujem, aby tento bod programu a uznesenie navrhované nebolo schválené mestským zastupiteľstvom. Navrhujem, aby táto zmena nastala v novom volebnom období, noví poslanci, aby ju prijali, všeobecne prediskutovali a navrhli spôsob riešenia. Teda nemusí byť prečo 19, môže byť aj 17, môže byť aj 15, môže byť aj 20 a môže byť aj 25. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán Čičatko, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážené kolegyne, kolegovia, vážený pán primátor, ja tiež by som sa chcel pripojiť ku tej kritickej poznámke, ktorá bola povedaná pánom doktorom Ciberejom, že mám taký nepríjemný pocit už z tých našich rokovaní tak, ako keby nevedeli sme niektoré zásadné materiály včas si uvedomiť, že budeme musieť ich prejednať, prerokovať a postaviť sa ku riešeniu týchto problémov. Ale zvolávame mimoriadne zastupiteľstva na každý bod pomaly osobitne. Mám taký dojem, že pred 2 či 3 týždňami sme mali jedno mimoriadne zastupiteľstvo ku tomu, aby sme schválili úväzok budúceho primátora. A neviem, čo nám bránilo, keď sme už zvolali vtedy toto mimoriadne zastupiteľstvo a vedeli sme, že tieto materiály alebo tieto veci k voľbám sa budú musieť prejednať a budú musieť byť schválené. Neviem, čo nám bránilo vtedy navrhnúť včas, aby sme sa mohli vyjadriť k tomu, že aká je situácia s tým, či zastupiteľstvo súhlasí so znížením počtov alebo nie poslancov. V prvom rade ja mám taký nepríjemný pocit, že to je taký pekný populistický teraz návrh, ktorý vyšiel z vedenia mesta, lebo veď konec koncov je to furt
pre občana zaujímavé, že nebude toľko poslancov a nebudú tak vyžierať mestský rozpočet, veď sa znížia náklady o pomaly 25 000 eur. No a tým pádom my chceme, ktorí to navrhujeme, tak chceme, aby mesto hospodárilo veľmi efektívne a tak ďalej a tak ďalej. Smutné na tom je to, čo už podotkol aj pán doktor Cibere, že niekoľkokrát bolo hovorené aj tu na zastupiteľstve, aby sme sa vyjadrili, aby sme pripravili seriózne materiály na to, že akým spôsobom pôjdeme do ďalších volieb, lebo bola tu všeobecná predstava aj konsenzus v tom, že by sme počet poslancov znížili, dokonca ešte vtedy nebolo ani písané ani toto, čo je v Košiciach a v Bratislave, keď mimochodom to sú mestské časti, takže trošičku ináčí prístup je tam ako tu u nás, nehovoriac o odmenách pre poslancov. Myslím si, že tieto veci sme mali urobiť včas, vtedy, že by sa mohol každý k tomu na pokoji vyjadriť a prejednať to tak, jak bolo povedané aj na jednotlivých komisiách. Teraz môj osobný názor je, že znovu je mestské zastupiteľstvo postavené pre také rozhodnutie okamžite teraz tak, lebo my to tak chceme. A neopovážte sa proti tomu hovoriť, lebo však chceme úsporu v rámci rozpočtu. Vážené vedenie, 25 000 eur za 4 roky, neviem, či to naozaj toľko vyjde, lebo neviem, že či každý poslanec podľa toho, jak tam je aj predsedom komisie, aj členom mestskej rady a tak ďalej, lebo ja som sám, mám taký dojem, že ročne, myslím, že toľko mám a som členom aj mestskej rady, aj predsedom komisie, takže radový poslanec zďaleka nemôže mať takú odmenu, jak to je hovorené. My poslanci sme predsa si znížili, nechcem teraz byť nepresný, pomôžte mi možno, že vy, naše odmeny o 40 alebo 50% v tomto volebnom období, aby sme ušetrili. Hovorilo sa, že je nedostatok finančných prostriedkov v rámci rozpočtu, súhlasím, dobre, znížili sme. Išiel príkladom pán primátor, ktorý si dal schváliť len osobný, alebo najnižší, ten základný plat. No medzi tým sa situácia zmenila. Takže neviem, teraz zase ideme šetriť na poslancov, lebo oni sú tí, ktorí môžu nabúrať tento rozpočet. Chcel by som poukázať aj na to, prečo kritizujem, že na poslednú chvíľu to robíme. Veď v Trebišove sa hlásia kandidáti, alebo chceli by kandidovať za poslancov aj nezávislí. Oni do dnešného dňa počítali s určitými podmienkami. A tie podmienky boli, že bude mať zastupiteľstvo 25 členov. Nemyslíte si, že aj voči tým ľuďom, ktorí tak zberali podpisy, tak sa pripravovali na to, je to na poslednú minútu alebo na posledný moment trošičku neférové? Ja si myslím, že v tomto smere, bohužiaľ, nič iné v tomto nevidím, len teraz populistické vyjadrenie vedenia mesta a bohužiaľ, tak, jak som už niekoľkokrát povedal, arogantné správanie sa voči ostatným, bez toho, že by sme boli včas na takéto veci upozornení. Ja som dostal, pán primátor, materiály piatok večer. Nezasadí, že to je trošičku neseriózne vzhľadom k tomu, že mohol som byť cez víkend nikde celkom iné a vôbec by som nevedel, že mimoriadne zastupiteľstvo je zvolané. Jakým spôsobom vy chcete, čím ďalej, tým viac vy tak akože ignorujete ostatných poslancov, možno, že ne všetkých.
Ospravedlňujem sa, pokiaľ ostatní mali. Ale ignorujete tých poslancov z hľadiska toho, že treba prejednať takýto vážny materiál. Je mi z toho smutne, lebo ja som bol jeden z tých, čo aj pán Hrdlik Ivan podporoval zníženie poslancov. Nie je mi proti srdci zníženie. Mne je proti srdci prístup ku tomu, ako ste ho vy teraz urobili. Ďakujem. Skôr než dám priestor ďalším poslancom v diskuzii, dovolte mi, vážené mestské zastupiteľstvo, zaujať stanovisko k tomu, čo doteraz bolo povedané. O odmenách, pán poslanec, tu hovoríte jedine vy. Ja som ich nespomínal ako dôvod. V dôvodovej správe sú uvedené kvôli vyčísleniu na poslednom mieste. Vyčítate dôvodovú správu od konca. K termínom. Číslom parlamentnej tlače 19. marca 2013 predložila skupina poslancov za stranu Smer Jana Vaľová, primátorka Humenného, Jana Lašáková, predsednička klubu Smer SD v Národnej rade, Peter Fic, starosta Šenkvit, Viera Mazúrová, starostka Oravskej Lesnej a Oto Brixy, poslanec Mestského zastupiteľstva v Košiciach a poslanec miestneho zastupiteľstva v Košiciach Staré Mesto. Návrh skupiny poslancov, ktorý okrem iného aj znižuje počet poslancov v obecných zastupiteľstvách. Potom listom zo dňa 14. novembra 2013 požiadala táto skupina predsedu Národnej rady o preloženie materiálu na január 2014. Ďalším listom zo dňa 21. januára požiadala o preloženie na máj 2014. Ďalším listom zo 14. apríla požiadala táto skupina o preloženie na jún 2014. Ďalším listom zo 4. júna požiadala o preloženie na september 2014. Doterajšia skúsenosť je, že ak poslanci strany Smer predkladajú návrh zákonu v parlamente, vždy prejde, veď majú tam absolútnu väčšinu. Do poslednej chvíle, ešte aby som bol v štatistike kompletný, 22. augusta požiadala táto skupina o preloženie na program októbrovej schôdze, kedy už bolo jasné, že to pre toto volebné obdobie platiť nebude. Takže ako sme mali, vážený pán poslanec, prerokovávať tieto počty skôr, ak sme nevedeli, ako bude znieť zákon? Ešte raz odporúčam pozrieť si, kto predkladal toto číslo parlamentnej tlače 449. Takže toto je jedna vec ku času. V takejto legislatívnej neistote predložiť návrh niekedy na začiatku volebného obdobia, iste uznáte, že by bolo hazardom, čo by ste nám povedali, nesledujete vývoj, vy nevidíte, ako sa znižuje počet poslancov, tak sme ho sledovali a dostali sme sa do situácie, kedy predkladáme tento návrh teraz. Okrem toho, podľa zákona o voľbách i podľa metodickej príručky vydanej štátnou správou, počet poslancov a určenie volebných obvodov sa určuje pred voľbami. A tak ste to predsa robili vždy počas 5 volebných období, kedy ste i vy sám, pán poslanec, ako stálica tohto zastupiteľstva tu vždy sedeli. Takže nevyčítajte nám, že robíme teraz niečo iné, než ako ste to robili po 5 volebných období doteraz. Tento návrh sa podľa zákona predkladá pred voľbami, nie po voľbách. Predkladá sa pred novými voľbami a o jeho rozhodnutí, alebo rozhodnúť o ňom prislúcha mestskému zastupiteľstvu. Čiže nejaký nevhodný čas na rozhodnutie, dovoľte mi, ale odmietam. Čas je pravý a je len na vás, ako to schválite. To je celé. Tak prosím, neuvádzajte dôvody, ktoré reálne nie sú. Pán Čičatko, nech sa páči s faktickou poznámkou. Ďakujem. Chcel by som len také 3 poznámočky. V prvom rade, pán primátor, je svätá pravda, že začali rokovať alebo predkladali, alebo začali rozmýšľať o znižovaní poslancov v jednotlivých obecných a mestských zastupiteľstvách už v roku 2013.
a asi na základe rôznej diskusie či podnetov, či tak museli niektoré veci prekladať za to, že by sa seriózne pripravil taký zákon, ktorý bude platiť tak, aby bol každý relatívne spokojný. Druhá vec, tak, jak bolo predtým povedané, nemá byť ten zákon platný až pre ďalšie funkčné obdobie. To znamená, tiež je tam pekne jasne z toho vyplýva, že to nie je ten, čo ide teraz o mesiac už pomaly do volieb, ale ten, ktorý má na to 4 roky ešte sa rozmyslieť, či pôjde do týchto volieb. Takže pokiaľ sa jedná o to, že oni včas zabezpečovali, tak ja si myslím, že to práve poukazuje na to, že by sme aj my mohli o týchto veciach diskutovať. A že sme to predtým my schvaľovali, ja viem, pán primátor, že sme schvaľovali. Ale keď si tak pekne, detailne vedel odpovedať, že kedy bola ktorá tlač napísaná, alebo prekladaná do Národnej rady, tak prečo nepredložíš toto, že kedy boli schválené organizačné pokyny, počet poslancov, počet okrskov a tak ďalej pred predchádzajúcimi voľbami. Lebo ja viem tak, že minimálne v auguste sme mali všetko ukončené. Minimálne v auguste sme mali všetko ukončené. A tým, že sme nič viac menej ani zásadne nemenili. A teraz sa menia. Takže ja si myslím, že mohli sme v auguste alebo koncom augusta sa k tomu stretnúť. A podotýkam, že to bolo, pokiaľ ja viem, na riadnom mestskom zastupiteľstve, teda mohli sa k tomu vyjadriť aj jednotlivé komisie. Čiže nie je to celkom tak, pán primátor, jak teraz hovorí, že robíte len toto pitné, čo sme robili my. Ďakujem. Určite nerobíme to isté, čo ste robili vy. To naozaj tak nie je. Ale pán poslanec, účinnosť zákona sa navrhuje 1. augusta 2013, okrem zmeny počtu poslancov zastupiteľstiev, ktorá bude účinná dňom vyhlásenia volieb do orgánov samosprávy obci v roku 2014. Taký bol predložený legislatívny zámer. Čakal som do poslednej chvíle, čo bude schválené v Národnej rade a týmto považujem zo svojej strany k času argumenty za vyčerpané. Pán poslanec Cibere, nech sa páči, s faktickou poznámkou. Áno, ja chcem reagovať na vás, pán primátor, nie na svojho predrečníka, ktorý reagoval na faktickú. Takisto odmietam vaše stanovisko v plnom rozsahu a ho neuznávam, pretože zavádzate celú verejnosť, zavádzate mňa, ja sa nezaujímam o mestské zastupiteľstvo, pre nás platí a bude, kým nebude nový ako schválený zákon o voľbách do samosprávy, zákon, ktorý v súčasnosti platí, teda mohli sme rokovať o ňom. To, čo by bolo nové, to by boli by sme prispôsobili alebo neprispôsobili. Teda nehovorte o tom, že či bol čas alebo nebol čas. Ja stále tvrdím, nie je tu len o matematickom znížení počtu poslancov, ale ide tu o princíp, o princípe voľby jednotlivých poslancov na 19. Pokiaľ ich chceme robiť v tejto veci novelizáciu, tak ju urobme tak, ako sme si ju nejakým spôsobom načrtli na začiatku nášho volebného obdobia. Teda nesúhlasím s vašim stanoviskom. Ďakujem. S faktickou poznámkou pán Selecký, nech sa páči. Ja by som mal dve veci pred rečníkom. Všetko, čo sa teraz deje, je v zákonných medziach a tak, ako sa to má robiť. Toto vedenie mesta je prvé, ktoré po mnohých rokoch našlo odvahu a dalo návrh na zmenu počtu poslancov v tomto zastupiteľstve. Treba si to vážiť a nie kritizovať. Keď chcete kritizovať, každý má možnosť, ale nemôžem súhlasiť s tým, že 4 roky sme o tom nemuseli rozprávať. Každý poslanec má právo navrhnúť bod do programu. Nikomu nebránilo doteraz navrhnúť niečo, pripraviť vedeniu mesta, dať za úlohu pripraviť a na ďalšom zastupiteľstve sa to mohlo jednať. Vedenie mesta sa rozhodlo takto, navrhlo toto riešenie a my v zákonnej lehote máme niečo prejednať. Ja nevidím, jakú úzkosť času a nedostatok času a debatu o veľkých rečiach. Áno, nie. Každý má túto možnosť. A debatovať sme mohli aj rok. Nikto to nenavrhol z vás. Neviem, kde je problém. Kto je tlačený k múru? Ja sa necítim byť tlačený k múru.
A po druhé, pán primátor, prosil by som, aby sa dodržiaval časový limit technických či faktických poznámok a diskuzných príspevkov, lebo mám dojem, že sa to už mení nejakým iným smerom a ozývajú sa tu hlasy aj mimo prihlásených. Ďakujem. Pán Bula, nech sa páči. Pokračujeme v diskuzii. Dobrý deň všetkým. Bol som prihlásený pred mnohými týmito vecami, ktoré tu boli povedané, ale k niektorým sa vrátim. V zásade mám iný názor ako dvaja moji predrečníci. Poviem aj prečo. Som presvedčený o tom, že toto mesto nepotrebuje 25 poslancov. Dokonca som presvedčený o tom, že by nás tu stačilo, aby tu bolo 15 poslancov. Keby to bolo na mne, okamžite si viem predstaviť toto zastupiteľstvo, že 10 ľudia by tu nesedeli, pretože nech sa nájde medzi nimi každý, kto chce sám, ale mám z toho taký pocit, že v tomto zastupiteľstve aktívne pracovalo menej ako 15 poslancov. Takže za návrh 19 poslancov budem hlasovať určite. K peniazom. Boli tu povedané milióny, boli tu povedané 10 000. Ak si obyčajný človek, ktorý to pozerá alebo počúva, zoberie kalkulačku a nahodí si to do kalkulačky, tak mu vyjdú mesačné odmeny v stovkách a v tisícoch eur. My všetci, čo tu sedíme, vieme, že to nie je pravda. Maximálna odmena, mesačná odmena alebo priemerná maximálna odmena poslanca tohto zastupiteľstva je okolo 50 eur mesačne. Pre toho, ktorý tu príde iba raz, posedí si a stlačí tlačítka, je to celkom slušný peniaz. Pre toho, kto každý deň niečo pre mesto robí, je to almužna. K návrhu obvodov, ktoré spomínal bývalý zástupca primátora, terajší poslanec pán Cibere, že na začiatku tohto volebného obdobia sám navrhoval zmenu volebných obvodov, zmenu volebných okrskov a zníženie počtu poslancov. Ja osobne si na to nepamätám, ale ak je to pravda, tak by ma len zaujímalo, prečo to neurobil pár mesiacov predtým, keď v roku 2010 v auguste niekedy, predpokladám, sa schvaľovalo toto isté. To znamená počet poslancov pre terajšie volebné obdobie. Čo sa týka matematiky, počet poslancov. Vysvetlite mi, prosím vás, ja mám síce vysokú školu technického zamerania, mám tam skúšky aj z matematiky, z fyziky, ale nerozumiem, keď raz niekto, či už strana alebo hnutie, má v meste podporu 20%, logicky mi vychádza, ak tú podporu dostane vo voľbách, bude mať 20% poslancov v mestskom zastupiteľstve. A mne je jedno, či to je 20% z 25 alebo 20% z 19. Stále má len 20%. Vysvetlite mi, presvedčte ma niekto opaku. Populizmus, pán Čičatko. Ja viem, že vy si tu plníte hlavne svoju stranickú úlohu dnes a denne v podstate a musíme to počúvať, ale ja to budem trpezlivo počúvať, mne to nevadí. Otázka, či to počúvajú tí ľudia, ktorí to počúvajú. Na populizmus tu máme niekoho iného v tomto štáte. Jednoducho na populizmus sa pozeráme v televízii, v prenosoch z Národnej rady. Populizmus, obviňovať nezávislých poslancov a nezávislé vedenie mesta z populizmu, nehnevajte sa, to som ešte asi ani nepočul. Možno sa ešte vyjadrím k tomu, lebo viem, že sa chcete vyjadriť k tomu, čo som povedal. Ďakujem. S faktickou poznámkou na predrečníka pán poslanec Hrdlík Rudolf. Nech sa páči. Takže príjemný deň vám prajem, slečny pani a pane. Ja sa ospravedlňujem, že nebudem reagovať na predrečníka, budem reagovať len na to, že bola tu téma 25 poslancov kontra 19 poslancov. Jedni povedali prečo tak, druhí povedali prečo onak. Zbytočne sa osočujeme, vyťahujeme invektívy. Proste ak to niekto chce počuť, alebo chce, aby ho počuli, nech sa páči, ale mám taký dojem, že náš čas je drahý a treba dať hlasovať a skončíme, pretože aj tak to bude len v rukách poslancov, ako to bude ďalej. Takže by som poprosil aj poslancov, aby sme sa v tomto smere takto riadili. Ďakujem. Faktickou poznámkou na predrečníka pán Čičatko, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán poslanec, neviem teraz, z čoho vychádzate, akože, či mám ja odpovedať na to, že v meste Trebišov má kto 20% podporu a ja tým pádom vychádzam z toho, že máme mať 25 kandidátov na poslancov. Či ja dosť dobre nechápem, len môžem dopovedať? Len chcem vás ukľudniť, že určite si ja kampaň nerobím. Určite, ja nie. Ale boli tu niektorí ľudia, alebo sú niektorí ľudia, alebo sú niektoré hnutia, ktoré si robia kampaň už dávno pred
oficiálne zákonom stanovenou dobou, tam, kde predtým sa toto nezneužívalo. Viď slávnosti Trebišov. Ja som určite tam si nerobil kampaň. Ďakujem. Ani nebudem. Ďakujem. Pán Ciberes, s faktickou poznámkou na predrečníka, prosím. Chcem len na pána Bulu ako reagovať, lebo ma vyzval, že keď som v minulé obdobie bol, takže ten návrh som podal, pán Bula, na zmenu a presne ten istý návrh som dal ako aj po voľbách v roku 2010. Žiaľ, vtedy pôsobili politické kluby, tento návrh neprešiel. Za ním som si stál a žiaľ Bohu, musím povedať, že dal som, ale nebolo mi vyhovené. Teda, toľko na vašu otázku. Ďakujem. Pán Bula, s faktickou poznámkou, nech sa páči. Ja už som chcel len tie Nie, na... Pán Čičatko. Pán Čičatko, prosím. Prosím, pán poslanec. Hovoríte najviac z tohto zastupiteľstva na každom zastupiteľstve. Dal som faktickú na vás, lebo ste reagovali na mňa a chcem reagovať na vás. Nebudem už viac, nestojí mi to za to. Myslel som si, že o tej matematike budem musieť niečo spresniť, ale jednoducho 20% bol daný ako príklad. Všetkým nám, vám, stranám, jednotlivcom, nezávislým by mohlo byť jedno, koľko bude v mestskom zastupiteľstve poslancov. Percento, ak máte podporu v meste, asi sa vás dotklo tých 20%, poviem 40%. Ak máte 40% v meste podporu, tak budete mať 40% z počtu 25 alebo z počtu 19 alebo koľko schválime jednoducho. Nič viac, už sa nebudem k tomu vyjadrovať. Ďakujem. Ďakujem. Pán Hrdlík Ivan, nech sa páči do diskuzie. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, milí hostia. Troška som započúval do týchto predrečníkov a mne sa tá myšlienka tých 19 poslancov páči. Už v minulom obdobie som ju tiež troška nadniesol. Bolo povedané, že nebol čas, nejak sme to nepripravili, dobre, stiahlo sa to, ale na začiatku tohto volebného obdobia som hneď vystúpil, že by sme sa zapodievali touto myšlienkou znížiť počet poslancov a zároveň, že by obvody boli okrsky. Lebo povedzme si pravdu, milí poslanci, milí kolegovia, my tu nemáme tu vyarendované miesto. Hej? A občan vidí, že kto ako robí, kto aký je aktívny vo svojom obvode, nie tu na laviciach, ale hlavne pre občanov vo svojom obvode. Čiže táto myšlienka, ktorú povedal pán primátor, a preto som povedal aj ja, že ten okrsok bude zároveň obvod, že by ten občan vedel, že pán poslanec, my sme ťa volili a 4 roky si sa ani neozval, nič si nespravili pre ten obvod, sú tu chodníky zlé, deti nemajú nejaké tam infraštruktúru, tak my ťa už voliť nebudeme, ale do očí to bude. Lebo teraz my z jednej ulice máme aj 5 poslancov, z jednej ulice. A my nevieme, ku komu to patrí. Tu veľa ľudia nevie, kto je ten poslanec, hej. A si myslím, že keď navrhneme aj týždeň pred voľbami zmenu nejakú, ten občan nás nevníma len týždeň predtým, ale nás vníma celé to volebné obdobie. Ďakujem. Ďakujem. Pán Čižmár, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Ja sa pokúsim byť trošku odbornejší, keď sme už boli k tomu vyzvaní. Takisto sa pripájam k názoru doktora Hrdlíka, môjho predrečníka, že samotná zmena možno by mohla byť koncipovaná aj so zmenou okrskov a tým súvisiacich obvodov. Zároveň aj v súvislosti s materiálom a dôvodov správ, ktorú sme dostali, nie celkom sa stotožňujem s tvrdením, že vzhľadom na rozloženie politických síl je reálne schválenie tejto novelizácie, už len vzhľadom na to, že bola, tak ako ste aj povedali, pán primátor, 5-krát presunutá, naposledy až na oktobrové rokovanie Národnej rady. Všeobecne verejnosť, je to aj dostupné na internete, sa nestotožňuje, odborná a laická verejnosť sa neveľmi stotožňuje s touto novelizáciou, keďže zahrňa aj iné zmeny, kompetencie primátora a plat kontrolóra. Dovolím si povedať, že táto zmena si vyžaduje dlhšiu odbornú diskusiu. Celkový problém z toho, ako to naznačil už aj ZMOS vo svojom negatívnom stanovisku, je v tom, že Slovensko má veľmi veľa samospráv. A neviem, či to je už dlhodobo pertraktovaný problém, ale viem, že odborníci to často porovnávajú napríklad s Dánskom, kde podobná krajina, či už rozmerom alebo počtom obyvateľov, má len 100 samospráv oproti našim 2900, takže skôr to vidím možno v absentujúcej reforme, komunálnej reforme.
Z toho dôvodu ani ja nie som veľmi stotožený s touto zmenou, pretože je otázne, keď už samotná novela bola predostrená poslancami Smer a už medzičasom boli 3 návrhy na jej ďalšiu zmenu, myslím, že ďalších poslaneckých klubov v Národnej rade. Ďakujem. Pán Gore, nech sa páči. Pán doktor, neviem, či som dobre pochopil, ale na začiatku svojho vystúpenia ste povedali, že ste za znižovanie počtu poslancov. Či zle som to porozumel? Prosím, zapnite pána poslanca. Slovo. Len hovorím, že tento problém si podľa mňa vyžaduje dlhšiu diskusiu aj v nadväznosti na to, čo povedal doktor Hrdlík, pretože tam si to už potom v súvislosti s tvrdením, že by sme prešli k priamej demokracii, kvázi priamej demokracii, aby sme upravili napríklad aj samotné okrsky. Hej, a prešli na systém, ktorý by sa už stotožňoval. Viem, na čo narážate, že v súčasnosti je Trebišove 19 okrskov a ten počet poslancov má byť 19. Ale predpokladám, že celkový stav mesta si vyžaduje to, aby sme istým spôsobom zmenili aj okrsky. Aj takto bolo to prezentované na začiatku volebného obdobia, že zrejme zmena musí nastať. Pamätám si tvrdenie pána doktora Hrdlíka, dúfam, že sa neurazíš, pán poslanec, keď si tvrdil, že z jednej oblasti môžeme mať 5 poslancov. Tak, ako to povedal pán poslanec Celecký. Tu je jednoduchá otázka. Buď chceme, alebo nechceme. Trendy sú nejaké. Trendy sú také, že priamo zo zákona Košice a Bratislava má znížiť počty poslancov a aj to robia tie mesta a jednotlivé mestské časti. Zo zákona Košice, mesto a 22 mestských častí má z dnes zasadajúcich 355 poslancov znížiť na najviac 223. Ja tomu rozumiem tak, že také sú trendy. Len na druhej strane sú protitrendy. Samozrejme, že poslanci si nechcú znižovať šance na zvolenie a robia to neradi, okresávajú to neradi. O tom svedčí napríklad údaj, že v roku 2010 iba o 1,5% sa znížil počet poslancov na území Slovenskej republiky. Takže ja to naozaj vnímam tak, že buď chceme, alebo nechceme a tie všetky ostatné reči sú len pre mňa nezásadné. Je tu návrh, treba o tom rozhodnúť. Môžem hovoriť o tom, ako to bolo pred 8 rokmi, ako to bolo pred 4 rokmi. Boli návrhy poslancov Kopka, Chovanec, Grega. Neprešlo to, lebo vedenie mesta nedalo takýto návrh. Neprešlo to, tak to vyhovovalo. A ja nevidím, pán doktor, že by vy ste diskutovali. Nie je v zápisnici zo zastupiteľstva to, čo hovoríte, že ste boli za to. Ale zase pred 8 rokmi ste navrhli znižiť počet poslancov na 15. Hej? No takže stávajme na tom. Také sú trendy, chceme, nechceme, všetko. Pán Čičatko, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som si myslel, že keď som jasne slovensky hovoril na úvod v prvom vystúpení, že my nie sme a priori proti zníženiu počtu poslancov. Veď sme povedali, že bolo niekoľkokrát to navrhované aj kolegom poslancom Hrdlíkom a tak ďalej. Len my kritizujeme, vážené vedenie, ten prístup. To, že akým spôsobom to dávate na schválenie a jak by som povedal, devastujete nás ako poslancov, že nás voláte na poslednú chvíľu, ja keby sme mali my všetci na špargočke visieť, kedy vy si zmyslíte, že urobíte mimoriadne zastupiteľstvo, aby sme všetci tu naklusali, odsúhlasili vám to a už to bude. Čiže tu nejde problém základný o zníženie. Tam naozaj si myslím, že drvivá väčšina z nás nemá s tým problém. Tu ide o to, akým spôsobom to vy dávate a predkladáte. A chcel by som sa len opýtať, neviem na 100%, ale v minulom funkčnom období mám taký dojem, že bolo jasne stanovené počet okrskov na základe toho, že zákon ukladal, koľko musí byť, alebo má byť voličov v danom okrsku. Od do.
Ja sa len pýtam, je toto v súlade? Druhá vec, teraz keď znížime z 25 na 19, dobre bude v Trebišovej v jednom obvode a v druhom obvode po 9. V jednom obvode budú hlasovať za poslanca 2,5 tisíc občanov a v jednom obvode bude za poslanca hlasovať 500, lebo ostáva všetko tak, jak bolo predtým pri 25 poslancoch. Toto bolo vyriešené nejakým spôsobom? Ďakujem. Keďže otázka padla až na konci, tak zareagujem. Naozaj toto je pre mňa matematický rebus, lebo keď pripadá počet poslancov na počet obyvateľov, tak ale to nemá nejaký súvis s počtom obyvateľov v obvodoch. Jednoducho klesne proporčne, v každom obvode klesne proporčne počet poslancov a zvýši sa počet obyvateľov pripadajúcich na jedného poslanca. To, nehnevajte sa, je nejaký matematický zákon, meno ja ho nepoznám, ale toto je čistá matematika, čiže netreba mať tieto obavy. Je to naozaj o tom, či si vy ako mestské zastupiteľstvo prajete mať v obvode toľko poslancov alebo toľko poslancov. Či tam bude viac poslancov alebo menej poslancov, počet obyvateľov ostáva vždy rovnaký, len na jedného poslanca, prípadne viac obyvateľov. A toto nie je zákonný problém. Toto určite nie je. Tu legislatívny problém z tohto dôvodu nie je. Pán Cibere, nech sa páči s faktickou poznámkou na predrečníkov. Áno, na predrečníka, na pána zástupcu primátora. Hovoril som, že keď som predkladal v minulom volebnom období, bolo to na politické kluby, keď sa prejednávalo, som nebral, že na zastupiteľstve, predminulé obdobie, áno, som podával, neprešiel. Čiže máme jedno volebné dozadu späť. Nesúhlasím so znížením 19. Len to chcem povedať, že áno, znížme na 15, na 19, ale zmeňme volebné obvody. Lebo ináč neriešime ten problém, ktorý chceme riešiť. Transparentnosti a skutočne toho poslanca, ktorý by sedel tu, aby mal záujem o svoj obvod sa postarať. Čiže ja v tom vidím to novum. Prečo čakať? Navrhnime 9 obvodov v jednom, v druhom, jedného poslanca zvolíme v tom volebnom obvode. Ja dvihnem ruku za 19. Len nevidím zmysel zmeniť z 25 mimo úspory nejakej. Áno, ďakujem pekne. Pán Bula s faktickou poznámkou, nech sa páči. Ja len k tej poslednej chvíli a k tomu mimoriadnemu zasadnutiu, prečo sa stretávame na mimoriadnom zasadnutí v takomto bode na takúto tému. No je to mimoriadna téma, je to mimoriadne vážna vec, tak je to mimoriadne zastupiteľstvo. Poviem prečo. Vy by ste boli radšej, keby sme o takejto vážnej veci rokovali na zastupiteľstve, ktoré má 30 alebo 40 bodov rokovania a sedíme tu 4 alebo 5 hodín. Mne toto osobne vyhovuje viac. Ak tu chceme sedieť 2 hodiny, môžeme o tom diskutovať, keď chcete diskutovať, len neviem, čo vydiskutujeme. Ďakujem. Pani Haburová, nech sa páči do diskuzie. Dobrý deň, prajem. Ja by som len chcela opraviť pána poslanca Bulu v tých príjmoch pre poslanca, tak ja si myslím, že poslanec dostáva odmenu za zastupiteľstvo, za konanie zastupiteľstva, nie za mesiac, áno. Čiže keď je zastupiteľstvo raz za 2 mesiace, tak tých 47 zhruba eur dostávam za 2 mesiace. A zabudli sme, že k tomu patria ešte aj odvody, ktoré mesto odvádza. Teraz na tú tému druhú. V roku 2003 až 2004 sme ako v rámci ženského hnutia na Slovensku mali možnosť debatovať s rôznymi zahraničnými zastúpeniami na Slovensku. A už vtedy pani Lisette Decker, vyslankyňa Holandského kráľovstva, bola zvedavá na to, že ako vlastne funguje v rámci našej samosprávy delegovanie poslancov. Tak ja som hovorila, že proste na tom systéme, aký je v Trebišove, tak ona sa veľmi čudovala a sa pýtala, no ako vedia ľudia, že kto je ich poslanec. Takže vravela, že u nich to funguje takým spôsobom, že tam sa volí podľa ulic, čiže treba z 3 ulice jeden poslanec.
a ten dostáva konkrétne úlohy a samozrejme, ak to nesplní, okamžite ho odvolávajú. Takže ja som len toto chcela povedať, že ja doslova by som bola aj za to hneď, ak by sa to dalo, no ale zrejme nie. Jeden volebný obvod, jeden poslanec, ten, ktorý, teda kandidát, ktorý je prvý. Takže dúfam, že sa dožijeme aj tejto situácie a raz vlastne každý bude vedieť v Trebišove, kto je jeho poslanec, tak ako to vedia v Milhostove. Lebo už keď debatujeme o týchto veciach, keď sa na mňa obratia občania z ulic, ktoré proste mimo Milhostova, tak sa jej vždy opýtam, kto je váš poslanec, obráťte sa na neho. No a každý mi odpovie, no a ja viem. Takže ja si myslím, že treba do tohto systému vniesť určitý poriadok, aby každý vedel, kto je jeho poslanec. Ďakujem. Ďakujem. Pán Halapin, nech sa páči. Ďakujem, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Nechcel som diskutovať alebo predĺžovať túto diskuziu, lebo v podstate jasné sú dva názory alebo viac názorov. Ide o to, že zdôrazním ešte raz, aby aj pre obyvateľov mesta, aby potom, keď budú vyzývaní niektorými mojimi kolegami alebo inými, aby pozerali, kto jak hlasuje, po prípade je tam aj kamera, aby ma vedeli naživo. Tu problém nie je počet poslancov, to treba zdôrazniť. Tu nie je problém schváliť ani na dolnú hranicu, ani na hornú, ani na strednú. Tu je tento problém, ktorý povedal hneď na úvode pán inžinier Čičatko, diskuzia. Toto, čo tu diskutujeme, komu sa môže stať, že je to prázdna diskuzia, že buď áno, alebo nie, možno fajn. Skupina poslancov, teda neviem, či hnutia, alebo nezávislých za politické hnutie Trebišov na Lazov, neviem, ako sa nazývate, to je jedno. Zrejme ste si to prediskutovali, eventuálne vedenie mesta, dospeli ste k názoru, akému ste dospeli. V dôvodovej správe je to, ako je to už býva pravidlom, sú tam aj pravdy, aj polopravdy, aj snenie, aj to, čo by sme chceli, aj to, čo by sme nechceli. Tak potom poďme do dôsledku, keď ste takí, ako chcete mať priamu demokraciu a tu radi podporíme, tak potom prečo sme sa zastavili na pol cesty a znižíme len počet poslancov, tak potom určíme aj 19 volebných obvodov a budeme to, čo vyzýva tu doktor Hrdlik už dlhé roky, mnohí iní, bude mať každý volebný okrsok, volebný obvod svojho poslanca. Nie je to tak, budem hádať, je to kvôli tomu, že v nejakom volebnom okrsku by nebolo dosť poslancov za Trebišov nahlas, alebo za, keď už budeme menovať konkrétne, alebo za Smer, alebo za SDKU. Ja s tým nemám problém, myslím si, že ani moji kolegovia. Takže pokiaľ niečo robíme, a tu je o tom, čo bolo zdôraznené viackrát, a čo je podstata toho všetko aj tej diskuzie, ktorá sa možno obyčajným ľuďom bude zdať, že je to nejaké nahrávanie, alebo pán inžinier Bula sa bude usmiať, lebo je všetko jasné, ale ja tiež chcem vysloviť svoj názor a v rámci teda svojich teda zákonných možností. To znamená, že prečo tento návrh, keby sme diskutovali o tomto návrhu, a to jedno mohol byť diskutované aj teraz, alebo pred týždňom, mohli sme diskutovať o tom, čo teraz tu vravíme, rôzne názory a z toho nájsť nejaký konsenzus, ktorý bude priateľný nielen teraz, ale aj pre ďalšie zastupiteľstvo. A vieš, ako každý, kto hovorí, má svoju pravdu, čiže ja hovorím svoj názor a za to ani nepodporím tento návrh, nie kvôli tomu, že by som mal obavy, že nebudem zvolený, alebo že náhodou skrachujem, ale podstata je, všetky závažné návrhy sa prejednajú spôsobom do zajtra, okamžite hneď. To isté bolo aj s rozpočtom na konci roka. Samozrejme, všetci sme boli obviňovaní, že nechodíme, alebo bla bla bla, lebo si nezaslúžime a sme neviem čo všetko. Podstata našej neúčasti na schvaľovaní rozpočtu bola zase o tom istom. Rozpočet nebol prejednaný na komisiách, nediskutovalo sa o ňom, proste bol daný. My sme taký návrh dali, schváľte ho alebo nie. V poriadku, samozrejme je to možno rýchlejšia cesta, ale o tom nie je demokracia ani parlamentná, ani komunálna, ani žiadna. Čiže, pán primátor, prečo v tomto návrhu ste nešli do dôsledku a buďme príkladom pre ostatné mestá na Slovensku a správame tak, že dobre, fajn, 19 poslancov, 19 okrskov, 19 voľných obvodov a konečne Trebišovčania už budú mať v týchto najbližších voľbách jasné, kto je ich poslanec, kto ich zastupuje. Myslím, že aj pani Haburová to povedala, funguje to tak vo svete a myslím si, že je to aj správne, lebo je to konkrétny človek, ktorý nemôže chodiť spokojne vo svojom volebnom obvode, rovná sa okrsku a tváriť sa, že o ničom nevie, alebo vyhovárať sa, že viete, ja som z iného obvodu, alebo ja som z iného. Čiže moja otázka znie, prečo ste zastali v tomto návrhu na pol cesty, keď chceme tú priamu demokraciu. A dôvod, prečo ja nebudem za ňou hlasovať, alebo nepodporím, nie je to, že mám problém s počtom, ale so spôsobom, akým predkladáte návrhy ostatnej skupine poslancov, alebo skupine poslancov, ktorí možno majú kritické názory, nie na to, čo robíte dobre,
a na to, čo robíte zle. Už som veľakrát povedal, že Trebišov nie je SROčka, Trebišov je mesto, kde všetci žijeme. To, čo robíte dobre, chválime, budem vám aj tlieskať, vám sa aj chválim. A to, čo nerobíte dobre, alebo ja si myslím, že nerobíte dobre, budem kritizovať. Či mám pravdu, alebo nie, nech rozhodne volič. Ale ja mám dojem za posledné obdobie a za posledné mesiace a možno aj viac dlhšie obdobie, že každý, kto má iný názor ako určitá skupina poslancov alebo vedenie mesta, je nepriateľ Trebišova, je tak prezentovaný. A na margo toho, čo ešte spomínal pán inžinier Čičatko, žiadna politická strana si neužíva dní mesta Trebišov na propagáciu nejakého politického hnutia alebo strany. Ďakujem. Pozrite si fotky na oficiálnej stránke mesta Trebišov. Pán poslanec, hlboko nesúhlasím s vašim názorom, ale urobím všetko preto, aby ste ho mohli kdekoľvek prezentovať. Z histórie je známy výrok, nie je môj. S faktickou poznámkou pán Selecký, nech sa páči. Vážené kolegyne, kolegovia, myslím si, že to, čo robí poslanecký zbor v Trebišove, asi sa naučil z veľkej politiky, pretože tam sa tiež predloží a len to, čo predloží väčšina, je schválené, čo nepredloží väčšina, schválené nie je. Myslím, že to je úplne logické. A to, že a priori nesedí, súhlasíme s počtom 19, ale a priori si nachádzame nejaké dôvody. Ja sa pýtam, keď ste mali návrh, bol daný vopred, bolo dôvodová správa, bol nejaký návrh na uznesenie. Ja budem súhlasiť s 19 poslancami, pán poslanec Čičatko aj pán poslanec Halapin. Dajte návrh tie obvody a možno to bude vyhovovať a zdvihnem ruku ešte dneska za to. Máme nejaký návrh, ako podeliť volebné obvody, aby jedného poslanca za každý obvod sme zvolili. Toto vedenie mesta zatiaľ takýto návrh nepripravilo, navrhlo toto riešenie. Počet vám sedí, nesedí vám spôsob. OK, ja to rešpektujem. Navrhnite, aké iné riešenie prichádza do úvahy, dajte návrh, ja som dokonca v komisii návrhovej, ja ho s radosťou prednesiem váš návrh na uznesenie a budeme o ňom hlasovať. Nevidím žiadny problém. Ďakujem. S faktickou poznámkou na predrečníka, pán Čičatko, nech sa páči. Pán poslanec, teraz si presne dal za pravdu nám, že tento materiál alebo túto vec sme mali prejednať včas v komisiách, kde by sa všetky tieto nuancy povyťahovali a urobili by sme normálny, seriózny návrh v súlade s tým, že áno, bude 19, ale aj okrsky budú upravené. Ja teraz nemôžem len tak vycúcať si z prsta, že ktorý okrsok, jak, kde bude, lebo ja i napriek tomu, že pán primátor ma uisťuje, že nemá s tým nič spoločné, ale naozaj ja si pamätám, že bolo predtým robené tak, že musí byť určitý počet voličov v danom okrsku. Pán primátor, neviem, či ja som zle pamätám si, ale viem o tom, že takto je. To znamená, že teraz, keď bude menej poslancov v danom obvode, a teda aj okrsku, tak bude ho voliť viac občanov. A ja sa len toto pýtam, či toto ste prehodnotili aj v súlade s tretím obvodom, lebo tam môže ten, ktorý bude kandidovať, ja už chvála Bohu nie, ale bude určite poukazovať na to, že tak mňa volí 200 občanov a toho volí 2500. Tieto veci som myslel, že trebalo včas prediskutovať a povedať, že by to bolo v súlade so všetkými týmito návrhmi. Ďakujem. Ďakujem. Končím diskusiu k tomuto bodu a žiadam návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove určuje volebné obvody a počet poslancov mestského zastupiteľstva v nich na volebné obdobie 2014 a 2018 takto. Poprvé, volebný obvod 1 zahŕňa volebné okrsky 1 až 9. Vo volebnom obvode bude zvolených 9 poslancov. Po druhé, volebný obvod 2 zahŕňa volebné okrsky 10 až 18. Vo volebnom obvode bude zvolených 9 poslancov. Volebný obvod 3 zahŕňa volebný okrsok 19, vo volebnom obvode bude zvolený 1 poslanec. Po štvrté, celkom bude v meste Trebišov zvolených 19 poslancov. Po piate, určenie volebných a okrskov je prílohou tohto uznesenia. Ďakujem za návrh. Prosím, hlasujte.
Návrh nebol schválený. Podľa paragrafu 57a zákona číslo 346 roku 1990 zbierky v prípade, že obec alebo jej orgány nesplnia úlohy podľa v tomto prípade paragrafu 9 odsek 3, bezodkladne zabezpečí ich splnenie prednosta okresného úradu. O určení volebných obvodov a počte poslancov v nich rozhodne pán Petrovič, prednosta okresného úradu. Nasleduje bod číslo 6. Cenník služieb poskytovaných mestom a mestskými organizáciami. Vážené mestské zastupiteľstvo, skôr než otvorím diskuziu k tomuto bodu, dovolte mi uviesť, že hlavným dôvodom predloženia vám cenníka služieb poskytovaných mestom a mestskými organizáciami s účinnosťou od 10. septembra 2014, v prípade, že to schválite, je návrh na zníženie prenájmu ľadovej plochy pre športový klub HC Šakaly do 30.4.2015. Ide o to, že športový klub HC Šakaly získal licenciu v športovej súťaži MHL, čo je juniorská súťaž ligy KHL, a ako držiteľ tejto licencie sa bude zúčastňovať tejto súťaže. Trebišov má možnosť získať tento klub na trénovanie na našom zimnom štadióne, avšak tomuto klubu na trénovanie nevyhovuje naša sadzba 100 eur za hodinu, ale požiadal o zníženie tejto sadzby. Keďže znižovanie alebo akákoľvek úprava ani zvyšovanie ceny v ceníku nie je v kompetencii primátora, o takejto záležitosti môžete rozhodnúť výlučne vy ako mestské zastupiteľstvo, a aby ste získali viac podrobnejších informácií o športovom klube HC Šakaly, poprosím pána Miroslava Micháleka, aby na chvíľočku prijal miesto v prednej lavici, aby sa vám predstavil a aby predstavil klub HC Šakaly, aby potom v diskusii ste mohli zaujať stanoviska k predkladaným návrhom. Takže pán Miroslav Michálek, prezident športového klubu HC Šakaly. Dobrý deň, moje meno je Miroslav Michalek. Celý život som v podstate hral hokej ako profesionál, robil som v ňom ako manažér, kde vlastne moja spoločnosť pôsobí celosvetovo. A snažíme sa vždy pracovať na najvyššej úrovni. Vzhľadom na to, že potom ako som vrátil licenciu NHL ako manažér NHL, tak som pracoval 3 roky ako prezident HKM Zvolen, kde po určitej situácii sme sa vlastne s vedením klubu nezhodli, pretože ich predstava bola trošku odlišná, ako bola naša s pánom Pivovarčím, tak sme vlastne z klubu odišli. A vzhľadom na to, že vždy som chcel stavať na mládeži a venovať sa mládeži, tak som sa rozhodol ísť touto cestou, a vzhľadom na to, že vždy sme mali tie najvyššie ambície a hlavne najvyššie ciele, tak sme sa dali dohromady s vedením KHL, následne MHL, a chceli sme získať licenciu, kde náš klub HC Jackals môže pôsobiť v juniorskej ruskej MHL. Podarilo sa nám to po 2,5 roku práce vlastne. No a vzhľadom na to, že mali sme tento projekt rozpracovaný spolu s mojím partnerom Lubošom Bartečkom, ktorý začal v Poprade stavať svoju halu, ale vzhľadom na to, že tam nastali nejaké finančné nezhody medzi nimi, medzi ľuďmi, ktorí to stavali, a asi im aj došli peniaze, tak sme museli hľadať alternatívu náhradnú, a vďaka Jožkovi Škrakovi som sa dostal sem vlastne medzi vás. Ide o to, že ja som sa neprišiel preto, aby som vám hovoril o tom, že tu chceme byť 2 mesiace alebo 1 sezónu. Po rozhovore s pánom primátorom aj s pánom Bulom
sme dospeli k tomu, že, alebo teda ja som prišiel na to, že sa mi to ako skutočne páči a to, že ja bývam vo Zvolene, že to je trošku ďalej, mi absolútne nevadí, pretože je to normálna vec, keď je niekde prostredie, ktoré nám vyhovuje a máme nejaký projekt, ktorý by vás mohol zaujať, tak táto záležitosť mi vôbec nevadí. Ide o to, že my tu nechceme byť chvíľku, ale chceli by sme sa stať súčasťou tohto mesta, súčasťou vášho kultúrneho, spoločenského a športového života. A nejde nám taktiež o to, aby sme tu mali len juniorský hokej, ale v priebehu 3-4 rokov spolu s mojimi partnermi, ktorí sú v manažmente, chceme vytvoriť aj klub seniorský, ktorý by hral Rusku VHL, to je vlastne druhá najvyššia súťaž pod KHL. Ide aj o to, aby tu bola nejaká kontinuita pre tých mladých chlapcov, ktorí budú vychádzať z našej juniorskej kategórie. A hlavne ide aj o to, aby vaši mladí chlapci, ktorí sú dnes v doraste, mohli takisto sa stať súčasťou tohto klubu. Samozrejme, ak teda nás príjmete, tak určite prídeme s tým, aby bola kontinuita od vašich žiakov, dorastencov cez tento náš tým, pretože jednak to bude zaujímavejšie pre domácich ľudí, bude to zaujímavejšie pre vás, bude to aj určitý druh motivácie pre vašich mladých chlapcov. Takže to je to, čo by som k tomu chcel povedať. Ako som povedal, váš štadión je dobrý, len kritériá vedenia MHL a KHL sú skutočne veľmi náročné. Tak na túto sezónu sme sa dohodli predbežne zatiaľ s Crow Arenou v Košiciach, ale neviem, to pán primátor ešte nevie, ale chceli by sme aj my sa podieľať na tom, aby sme už v tejto sezóne mohli odohrať zápasy aj tu v Trebišove. Vlastne chceme sa podieľať na tom, aby sme tie veci, ktoré zatiaľ sú nedostatočné pre Rusov, aby sa stali pre nich akceptovateľné, aby ten štadión dostal licenciu a na spôsobilosť hrať túto súťaž. Takže neviem, len toľko z mojej strany a ak vás teda niečo ešte zaujíma, poprípade máte otázky, nech sa páči. Pán Michalek, ďakujem vám. Prosím, aby ste zotrvali na mieste pri mikrofóne. Ja otvorím k tomuto bodu diskuziu a poslanci v diskuzii budú mať možnosť, ak budú mať záujem, prípadne sa vás pýtať. Je to na nich. Nech sa páči, vážené mestské zastupiteľstvo, otváram k tomuto bodu diskuziu. Pán Čičatko, nech sa páči. Ďakujem. Vážení prítomní, ja v prvom rade vám chcem poďakovať za jednu veľmi dobrú myšlienku, ktorá si myslím, že je tou určujúcou a bude to určujúcou pre Trebišovčanov a pre tých, ktorí majú svoje ratolesti v hokeji, že sa budete snažiť o tú kontinuitu od žiackého, lebo mám taký dojem, že teraz v Trebišovu už je len žiacké, ani juniorské asi tam nie je tiež. Takže si myslím, že perspektívne je to dobré. Trebišovčania budú vidieť, síce nie seniorský KHL hokej, ale budú vidieť podľa môjho názoru kvalitný hokej, ktorý spestrí život v našom okresnom meste. Preto si myslím, že je to dobrá myšlienka, len pýtam sa vedenia, že aká je situácia s rozvrhom hodín, lebo zase môj osobný názor, zníženie poplatku aj zo 100 na 30, pokiaľ to bude pekne zosúladené, čo sa týka časov, tak nie je to taká strata pre mesto vzhľadom k tomu, že ten ľad tam bude tak či tak. Hej? A keď sa to dá nejakým spôsobom zosúladiť, aby to nedoplatili na to deti alebo iní, tak si myslím, že túto myšlienku treba v každom prípade podporiť. A druhá otázka, chcel by som, pán primátor, vedieť, že aká je momentálne situácia aj s tými priestorami reštauračnými, lebo keď bude takéto fungovať tento manšaft, ja si myslím, že v každom prípade tam bude potrebné oživiť aj ten život iný, nielen ten športový priamo na ľade. Ďakujem. K rozvrhu využitia ľadovej plochy. Tréningy by mali prebiehať v dopoludňajších hodinách, kedy ľadová plocha nie je využitá. Deti trénujú buď skoro ráno, alebo popoludní, takže ide o využitie plochy v čase, kedy je plocha v
v podstate prázdna, takže mrazíme, naviac budeme svietiť, hej, a upravovať ľad. K situácii so Zemplínskou reštauráciou záležitosť je v rámci odvolania na krajskom súde, takže čakáme na konečné súdne rozhodnutie o veci vypratania. S faktickou poznámkou pán Bula na doplnenie. Viac menej na doplnenie, ďakujem za slovo. Ja by som chcel možno z nášho pohľadu, zo strany poslancov, zo strany mesta, zo strany Mestského športového klubu Mládeže povedať možno zo pár vecí, keďže som od začiatku absolvoval všetky stretnutia, všetky rozhovory s týmito pánmi. Potom, prepáčte, pán poslanec, takže už diskuzný príspevok. Viac menej áno, aj keď som chcel reagovať aj na ten harmonogram obsadenia ľadu. Ale zrejme som odpovedal. Pán Čičatkovi áno, bolo odpovedané, aj keď to bolo len jeden z aspektov, na ktorý sme museli samozrejme brať ohľad pri tých všetkých rozhovoroch, či máme vôbec priestor na ľade. Áno, po ukončení mužského hokeja pred viac ako rokom ostali nám prázdne miesta na ľade v dopolednejších hodinách, ktoré sme minulého roku viac alebo menej úspešne obsadzovali deťmi projektom Korčuluje celé Slovensko alebo rozšírenou výučbou korčuľovania na ľade našich základných škôl. A to bola len jedna z aspektov, ale sme sa bavili aj v mnohých iných veciach, o priestorových podmienkach na zimnom štadióne, o nárokoch tohoto klubu na celkové zázemie v meste a na zimnom štadióne, riešenie otázok ubytovania, stravovania. Toto všetko prebiehalo, rozhovory, komunikácia. Aj napriek niektorým problémom, ktoré počas toho mesiaca nastali, nakoniec sme usúdili, že by bolo vhodné, keby takýto klub v našom meste bol. Tým viac, že pred tým rokom, keď mužský hokej v Trebišove skončil, v podstate niekoľko mesiacov sme tu boli úplne bez hokeja. V lete minulého roku sme založili Mestský športový klub Mládeže. Od septembra tohto roku máme zriadené nové hokejové triedy na základnej škole Pribinova. Od septembra tohto roku máme mužstvo dorastencov, ktoré už cez víkend odohralo prvé prípravné zápasy. To znamená, ten hokej za ten rok urobil výrazný posun a toto by bol len ďalší krok a potvrdenie toho vývoja hokeja v meste Trebišov. Ďakujem. Ďakujem. Pán Biro, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Rád by som položil otázku. Samozrejme pripájam sa k poslancom, ktorí kvitujú to, že v Trebišove v zimných mesiacoch bude mať človek kde výjsť, pozrieť si také kvalitné stretnutie hokejové, ale zároveň s tým dovolte mi položiť otázku. Kritéria na túto súťaž tento štadión, myslím si, nesplňa. Budem veľmi stručný. Zaujíma ma, kto poniesie finančné náklady na to, aby úprava štadiónu vyhovovala tejto súťaži, ktorá je pomerne, čo sa týka vybavenia iných štadiónov, na slušnej úrovni. Len toľko, ďakujem. Ďakujem. Vyjadrenie za mesto. Pri všetkých našich vzájomných rokovaniach bola jednoznačná podmienka, že úpravy štadióna, ktoré by spôsobili, že náš štadión by bol vyhovujúci pre príslušnú súťaž na hranie, nielen na trénovanie, poniesie hokejový klub. Čo sa týka vybavenia štadióna, ktoré sú bežné údržby a bežné zariadenia, toto samozrejme prináleží mestu Trebišov, tak ako by sme ho udržiavali, aj keby tam boli len deti alebo len verejné korčuľovanie. Pokiaľ, pán Michálek, k tomu chcete niečo dopovedať, ja poviem k tomu len toľko, že ten štadión je skutočne slušný a sú tam len nedostatky v šatniach, áno, čo vlastne my by sme chceli riešiť pomocou našich partnerov, stavebných firiem a hlavne samozrejme sociálne zariadenia, kancelárie pre trénerov, takže na tomto určite sa chceme podieľať a chceme to urobiť tak, aby vlastne to prešlo tou kontrolou vedenia MHL a vedenia, alebo teda nárokom tých podmienok, ktoré oni majú. Takže len toľko. A ešte by som k pánovi povedal toľko, že povedal síce, že sa jedná len o juniorský hokej, ale môžem povedať, že sú mestá, kde chodí na tento juniorský hokej 7,000 divákov v Rusku a preto my by sme chceli aj to priniesť sem, pretože ako som na začiatku povedal, vždy som bol zastancom toho juniorského a mládežníckeho hokeja, pretože tam je to srdce a tam vás nikto neoklamá. Keď aj hráč urobí chybu, tak vieme, že to nie je na schvál a ja sa veľmi nestotožňujem so seniorským hokejom, ktorý sa hrá na Slovensku, takže preto chceme
budeme ísť radšej touto cestou. Ďakujem. Pán Hrdlík Ivan, nech sa páči. Mne sa to myšlienka páči, ale mám zo pár nepríjemných otázok. Nech sa páči. Finančných. Aký je rozpočet klubu, kto je za tým hlavný sponzor. A mne sa zdá, že vy tu pobudnete len určitú chvíľu. Hej. Ale dobre, pomôžeme vám, aspoň aj či ostatní poslanci, ale mne sa zdá, že po určitom čase zdvihnete kopy, pôjdete odudal. A tie otázky teraz. Veľmi dobre, že ste to povedal. Ja som tu na začiatku hovoril to, že nemám záujem tu byť chvíľku. A ja som to povedal aj pánovi primátorovi, nemám problém podpísať zmluvu na 5 na 10 rokov. Hej. Je to všetko samozrejme, aký bude záujem na vašej strane alebo z vašej strany. A vôbec tu nejde o to, že tu budeme chvíľu, pretože na začiatku som hovoril to, že sme mali snahu s Ľubošom Bartečkom, aby sme hrali v jeho aréne v Poprade, ale tam fakt dneska nikto nevie, ako to bude. A ja som mu jasne povedal, že ja pôjdem tam, kde tento projekt budú chcieť a kde na to budú vytvorené podmienky. Takže takto to je. Druhá vec, otázka rozpočtu. Na túto sezónu máme 500 000 eur rozpočet. Firma HV Group je jedna, ktorá to zabezpečuje a samozrejme sú tam ešte ďalší sponzori. Dneska nám prišla ďalšia sponzorská zmluva tu z východoslovenského kraja. Spoločnosť HV Group pracuje alebo spolupracuje s ruskými firmami a toto je všetko robené týmto smerom. Môžem povedať, neviem, či to môžem povedať otvorene, ale poviem to. Máme rozjednanú dobrú zmluvu zo Sberbank a vlastne jednou z našich prvých otázok na vedenie MHL bolo to, že aby nám pomohli s ruskými partnermi, ktorí pôsobia na Slovensku. Mali sme rozpracovaný aj Lukoil, ale vzhľadom na to, že Lukoil odchádza odtiaľto, tak sa budú hľadať ďalšie spoločnosti a môžem povedať, že už sme priniesli vlastne biznis pre 3 východoslovenské firmy. Asi pred 14 dňami tu boli ľudia z Ruska, ktorí už tu boli na návšteve a teraz vlastne v priebehu septembra prídu na druhé kolo rokovania a vlastne takouto formou sa tie peniaze do klubu budú zháňať. Ja vám chcem ešte povedať toľko, že určite môže byť proste nejaký taký nedôverčivý pohľad na to, pretože stroskotalo to v Poprade, stroskotalo to v Spišskej Novej Vsi, takisto v Budapešti, ale ja budem hovoriť za seba, za svoju firmu, my nemáme do dneska žiadne dlhy a nerád zaspávam, keď mám nejaký dlh, takže som si povedal aj s manželkou, že určite to budeme držať do tej chvíle, kým na to budú peniaze a na základe rozhovorov, ktoré máme s našimi partnermi, tak by to malo fungovať celú sezónu. Takže netreba sa báť toho, že by to malo krachnúť. Nerobíme to preto a nestrácame čas preto, aby to krachlo, ale preto, aby skutočne sme z toho urobili serióznu organizáciu. Ďakujem. Ešte dovolte mi uviesť z pohľadu vedenia mesta. Zmena v ceníku je navrhovaná, ak si všimnete na strane 2, prenajom plochy pre športový klub HC Šakaly do 34.2015. To znamená na dobu určitú. Samozrejme s tým, že ak by pri mesačnej fakturácii čo len jediná splátka nebola zaplatená, tak ani tak by sme nepustili klub na štadión. Nemôžeme si v žiadnom prípade dovoliť niečo podobné, ako tu bolo za pána Černáka. Pán Čižmár, nech sa páči. Ďakujem za slovo. V prvom rade je mi cťou, že sa môžeme s vami stretnúť, pán Michálek. Ďakujem. Bývalý výborný reprezentačný brankár, čiže je nám cťou, aspoň pre mňa osobne. Ja osobne kvitujem veľmi túto iniciatívu. Snáď len vzhľadom na to, že už boli zodpovedané nejaké otázky, by som vyslovil také želanie už aj na novoformované hokejové triedy, aby sa samotný klub HC Šakal viac orientoval možno s tou perspektívou ďalších rokov aj na tú ešte mladšiu generáciu, to znamená žiackú, a možno takýmto spôsobom sa vytvorili podmienky pre ďalšie uplatnenie sa týchto detí, pretože tak ako to často konštatujeme, chýbajúci seniorský šport je alfou a omegou športového napredovania. To znamená, ak by tieto deti, ktoré teraz momentálne vyrastajú v športových triedách, mohli nájsť, nehovorím, že všetky, určite zaváži talent a schopnosti, ak by mohli nájsť uplatnenie práve v vašom klube, tak by som boli veľmi radi. Takže ja držím palce, fandím vám a verím, že tak ako ste to uviedli aj v úvode, že tá perspektíva smeruje hlavne k mládežníkom, tak o to úprimnejšie to vnímam z vášho pohľadu. Hej? Tak to je. Ďakujem. Ďakujem. Pán Bula, nech sa páči. Ja by som ešte chcel dodať, ak dovolíte, dve veci. Jedna vec je to, že počas celého pôsobenia klubu, aj keď len tréningového v prvej sezóne predbežne v Trebišove, si uvedome, že tu bude bývať, stravovať sa a žiť
okolo 30 nových chlapcov, špičkových športovcov. A môžem otvorene povedať, pretože viem, nejaké informácie mám, že to budú nielen chlapci zo Slovenska, ale aj z Čiech, z Poľska, zo Škandinávie, zo Zámoria. Asistent trénera, ak je to pravda, ak to stále platí, by mal byť tiež zo Spojených štátov alebo z Kanady, takže je to ozaj nadnárodný projekt aj v tomto smere. Druhá vec, alebo posledná už na záver možno, pán Michálek tak zo skromnosti možno sa nepochválil jednou vecou, kde ho bolo vidno vo veľmi nedávnom čase. Spolu s Petrom Šťastným organizovali 3 benefičné zápasy na počesť Pavla Demitru, kde vyzbierali $225,000 a všetky peniaze boli použité pre 3 mládežnícke hokejové akadémie, by som povedal. Takže veľká vďaka, pán Michálek, a ja sa teším na spoluprácu s vami. Ďakujem. Dobre, ja vám ďakujem. Ospravedlňujem sa, že som vám bol chrbtom otočený, ale otázky išli odtiaľ. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Hrdlík Rudolf, nech sa páči. Ešte neodchádzajte, pán Michálek, ešte neodchádzajte. Dobre, ja si myslím, že je koniec. Prepáčte. Nič. Pán Michálek, ja sa veľmi ospravedlňujem, kvitujem, akceptujem, beriem všetko. Možno budem veľmi nepríjemný. Momentálne máme problémy s slovensko-ruskými alebo európsko-ruskými vzťahmi. Dal by Boh, aby proste nedotklo sa táto otázka, o ktorej sa bavíme a všetci vieme, nedotklo športu. Nebudú problémy v tejto oblasti. Nemyslím, že to budete robiť vy, ja, alebo niekto druhý, len či náhodou tí páni, ktorí sú trošku vyššie, nebudú mať v tomto prsty. No práve, že nie, pretože keď si zoberiete, táto súťaž sa hrá aj v Karlových Varoch, hrá sa v Salzburgu, hrá sa v Helsinkách a dokonca Slovan Bratislava takisto hrá KHL. A ja som v poslednej dobe bol niekoľkokrát v Rusku a tam je úplný kľud a bežní ľudia hovoria, že proste oni ako majú proste svoj názor na to. A ja si myslím, že to ako nebude mať vplyv na priebeh tejto aktivity. A keby niečo malo byť, tak určite sa to dozvieme a budeme následne na to reagovať, ale viete, nikto nemá záujem, aby nastali nejaké problémy, takže určite nie. Ďakujem. Vážené mestské zastupiteľstvo, pripomínam počas diskusie, že navrhovaná zmena ceny za prenájom ľadovej plochy je jedinou zmenou v ceníku, ktorá sa dotýka nejakej sadzby. To odkazujem potom na dôvodovú správu. Niektoré drobné úpravy vyplývajú len z toho, že v technických službách je zverený do správy Renault Master, ktorý nemôže byť priamo pod mestom a že Mestské hospodárske stredisko nemôže vykonávať komerčnú činnosť, takže niektoré položky v rámci ceníka sa popresúvali bez toho, aby sa zmenila ich výška. Takže končím diskuziu k tomuto bodu a žiadam návrhovú komisiu o predloženie návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trebišove schvaľuje cenník služieb poskytovaných mestom a mestskými organizáciami účinný od 10. septembra 2014. Ďakujem za návrh. Prosím, hlasujte. Návrh bol schválený. Nasleduje bod 7 rôzne. V bode rôzne nepredkladám na prerokovanie žiadnu vec, ani ma o prerokovanie žiadnej veci nepožiadal nikto z vás, preto končím tento bod. Tým sme, vážené mestské zastupiteľstvo, program dnešného zasadnutia vyčerpali. Končím dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trebišove. Ďakujem vám, dovidenia.